Ahojte všetci, ktorí ste si zapli Mimozu. Ja sa volám Lenka Libiaková, toto je stále Janka Kovalčíková a dnes je taký deň, že tu máme vtipného hosta. Tak vyšlo, sorry, dobrý. Majo Psár. Prepáčte. Pozdravme sa pekne. A ja a môj nihilizmus. Áno. Dobrý deň, dobré ráno alebo dobrý večer, pretože čo je najkrajšie na tejto relácii a podcaste okrem našich skvelých hostí aj že to... Že si ju môžeš pustiť na spanie. Presne tak, alebo na ranie, alebo na... Na ranie. Ty počúvaš Mimozu na spanie? Čo? Ty počúvaš Mimozu na spanie? Nie. Fakt? Ja nepočúvam Mimozu. Neklam. Ja sa, že počúvam, však mi 4 krát sa ma pýtal. Môžem prísť do Mimozu? No jasné. Však natočili aj v slnečnej zostave. Slnečnej zostave? Pozri, ak sa to hambí. Nevie nič. A slnečná, akože silná zostava? Silné reči. Vieš to, v tomto štúdiu natáčame taký podcast o vesmíre, ktorý nepoznáš, no? Tak to mi porozprávaj. Počkaj, ale musím ešte položiť tú typickú prvú otázku, ktorú sa vždy pýtame hosti. Takže Majo, čo by sa stalo, kebyže vieme využiť 100% slnečnej energie? Alenka, toto je vôbec netradičná otázka, som zaskočená. No a čo? Mohli by sme sa stať medziplanetárnym druhom. A túto energiu využívať na to, aby sme sa presúvali po ďalších slnečných sústavách a osídľovali galaxiu a ďalšie galaxie. Takže to by sa udialo, kebyže vieme využiť 100%? Hej, na Kardašovej stupnici by sme boli... Kardašianovej? To je iná stupnica. Aha, to je, že ak ti skriví tvár, keď si ju veľa alebo porežeš. Alebo pleba neskrivíš. No, hej, prvý stupeň je, keď využívaš 100% energie na Zemi. A druhý stupeň, keď využívaš 100% energie materskej hviezdy. A potom je, keď využívaš 100% energie celej galaxie. A koľko teda využívame teraz? 0,8 alebo 0,9 zemskej energie, niečo také, ale môžem sa myliť. Ja vôbec nerozumiem, čo sa rozprávate. Nikdy som nepočula materská hviezda. Čo to je? Slnko. To je naša materská hviezda? Hej. Ja som strašne hlúpa. Nie si, iba nevieš konkrétne veci. Aha, ale všeobecne ovládam absolútne. Takže všeobecný prehľad už neexistuje. Aha. Hej, je veľmi ťažké ho mať, lebo je toľko informácií, že... Nie, vážne, čítala som takú štúdiu o tom, že sa to proste nedá... Tak toto ide už. Áno. Že sa to nedá už uchopiť, že to už neexistuje. Asi to práve zažívam v tomto momente teraz. No áno, nedokážeš uchopiť všetky informácie. A prečo nás na to neupozornili vopred, že keď sa niečo stane, že ide vymrieť, tak nás na to upozorňujú, že je to chránený druh. No ľudia, akože odborníci, tak prečo nás neupozorňujú na to, že všeobecné vedomosti odchádzajú, že dajte si na to pozrieť. Pozor, proste, sme teraz ohrozené druhy, tak poďme sa šanovať navzájom. Takže to neudialo. Pozri, teraz to robíš ty a upozorňuješ tých no, ľudí. No, takže všeobecný čo? Prehľad. Končí. Teraz. Osveta Janky Kovalčíkovej. Aha, a ty sa, tak teraz ti položím druhú tradičnú otázku a potom ti položím tú, ktorú som chcela ešte teraz, ale... Dohodnuté. Bože, ako máme tú tradičnú otázku? Čo očakávaš od tejto relácie? Hey. Ja nemám očakávania vôbec. Ani v živote? Som sa naučil, že nie. Uh-huh. Potom nemáš sklamania. Čiže si bol popálený v živote, sklamaný a popálený. Naučil som sa stoickú filozofiu. Uh-huh. A si šťastný? Uh-huh. Super. A teraz bola tá moja druhá, teda prvá otázka, že ty sa venuješ teda týmto veciam, takým áno. Astrálnym? Astrologickým? Astronomickým. Meteorologickým? Meteorologickým. Hej, máme podcast Slnečná zostava, ktorý točíme tuto, v Ringoši a... Tiež v tomto štúdiu? Yes. Tu nerobíme iba my? Tu za týmto pultíkom. Aha. Hej, a volá sa Slnečná zostava a ešte aj s týmto Matušom. Študujeme astronómiu v Urbanove v súčasnosti. To sa dá. Je to pomaturitné štúdium astronómie. Odchádzam z tejto relácie. No, som úplne out. Perfect. Nemusíš sa na to pýtať. V nečítal by som to. Si chytila to banku. V Urbanove. V Urbanove ústredná slovenská hvezdáreň a je tam aj škola a každé 2 roky otvárajú dvojročné pomaturitné štúdium astronómie. A ktorá hvezdáreň tvoja najobľúbenejšia? Nemám. Nechodím. Nechodíš? Nechodím. Nechodíš? Ale už sme aj pozorovali slnko. Neblázni. Hej. Počkaj, ale to nemôže byť náhoda. Ja som včera spala prvú noc v tom našom novom byte a pri príležitosti prvej noci... Si kúkala hviezdy? Hej, lebo ja som si predčasom kúpila domáce planetárium. What? A strašne sa tešila na ten deň, lebo náš byt je celý biely, uh-huh. Na ten deň, že keď sa presťahujem do nového bytu, že zapnem proste to domáce planetárium. A na strop a je tak? Je to, že brutálne, áno, a to je taký malý, no vyzerá to trošku ako projektor, hej, však tak, na takomto princípe to funguje a tam tak vložíš takú disketu a máš... Disketu? Nie disketu, no CD. Dokonca? Okrúhle, plastové... A tam to je, a keď to vložíš do toho, ono ti to z vrchu, neviem, ako to funguje na svieti. No, uh-huh. A proste... Ono je reálne súhvezdia, ja také, môžem, jak môžem sú? Môžem ti ukázať fotku? Lebo dávaj, je neuveriteľná. No a keď sa bavíme o tých súhvezdiach, prečo hadonosť není?
prečo hadonosť neberú do horoskopov? Presne. No, hadonosť je to 13. súhvezdie zvieratníka, no, ktoré astrobaby neberú do úvahy. Ale prečo? Wow. No a mám aj také... ukážem? Ukážem, nie? Daj cítim, že ukážem. Daj detail. Máme až taký detail? Toto je domáce planetárium, nie je to platená reklama. No a mám ešte aj takú disketku, že ti ukáže, vlastne ti pospája. Aj ti pospája, no. Súhvezdí a ti aj nakreslí, že kde je Kasiopeia. Povie ti horoskop. Povie ti rovno horoskop. Môžem ti ukázať apku, ja mám takú, že nasmeruješ na oblohu a ti ukáže, aké sú súhvezdia. Vieš, pozri. Aj to aj cez múr prejde. To, čiže aj teraz tam, kde vlastne tu ukazuješ. Tu je Lyra, tu je môj pes. A tam je Vega, Susan Vega tam je. My name is Luca. Na levom second floor. No. Máme niečo spoločné, to je super. Áno. Náhodné. Ja som ti kladla, že, to nebude náhoda s tým... No, čo s tým hadonosť? Aha, pardon. Ja neviem, však nehodí sa to holka. nehodí sa to do horoskopov, nebudeš prerábať teraz horoskopy, že dáme hadonosť. Ako si sa dostal k tomu, že si sa rozhodol, že ideš študovať tú vec, ktorú neviem vysloviť? Astronómia. Astronómia, takže nič, od malička ma to baví a s týmto Matúšom nás to spojilo nejak mentálne. A tak sme si založili podcast, lebo my sme na Clubhouse ešte, pamätáte Clubhouse? Ale to bolo, že koľko, 2 mesiace? Tam sme komentovali, keď Elon Musk vystreľoval rakety a keď sonda pristávala na Marse, tak sme to presunuli do podcastu a každé 2 roky to otvárajú, my sme potom poškuľovali a pozerám teraz, že dajme si prihlášky, bude sranda. Wow. A je to viac menej sranda. A to je vysoká škola? Nie, to je... Je to pomaturitné a skončíme ďalšou maturitou. Čiže vyššia odborná, hej, alebo niečo také? Nazvíme to takto. No pravdepodobne prvá škola, čo dokončím. A čo sa s takou školou potom dá robiť? Čo vlastne budeš? Chceme vzdelávať decka napríklad a tak. Bude to lepšie vyzerať, keď budeme mať papier. No jasné. To z Hurbanova. Vyzerá nám sa tu celý štáb, že sme... Vyzerá nám top down? Ježiš. Neviem... Tak to sme dopasili. Cheer up, emo kid. Tak si mi povedala, že som v pohode. Tak ja ti niekedy musím zaklamať, vedieť, ty to robíš. Ste to falešné herečky, ale... ty vole. Ja som v pohode. Keď si sem prichádzala, nevyzerala si, ale je pravda, že teraz... Že sa spávame. Klesa ti kofeín už? Treba povedať, že Lenka včera posedela, jak som... Lenka včera posedela, však dobre, nie? Keby si postávala, jak keby ja? Keby si postávala, možno je to ale lepšie. S Majom som posedela. No. No dobre, tak poďme odo mňa naspäť k tebe. Nie, to trošku... To mi hovorí každá. No? To trošku rozoberme, kde ste teda včera filozofovali? My sme mali stand-up, vy ste hrali a stretli sme sa v Boheme. Čiže po robote ste si klasicky išli posedieť. Klasicky. Ako, tak, po robote, to robia všetci, že si idú tak po robote posedieť na kavu. Stokovali sme pred Bohemou. Stokovali, to som tiež strašne dlho nepočula to slovo. To je stokár, stokarísne. Také... Super, ďakujem, že to robíš. We in the hood. Takže chcete potom vzdelávať, aby vlastne nevymrel ten všeobecný prehľad, o ktorom sme sa rozprávali. A myslíš si, že bude o tom, potom poptávka, že ľudia na základnej alebo strednej škole sa budú chcieť venovať astronómii? Nechceš od nás priveľa, keď možno, že nejaké... Čo, ja nechcem od nikoho nič, ale ak to oni budú chcieť, nájdu si to u nás. Vieš? Čiže budete chodiť po školách a nejaké prednášky? No, čo si také, hej. Aj vlastne na jednom letnom festivale sme mali také, že komentované pozorovanie oblohy. Vieš, o polnoci. Nevedela, o som... áno, 66 hodín. Áno. A budeme to asi robiť aj tento rok. A na ktorom festivále? 66 hodín sa to volá, je to v Smolníku. V starej tabakovej továrni. Ja naozaj dnes... Východné Slovensko. Ďakujem vám za tento Rudohorie. Deň. Ďakujem za tento deň, lebo som si o sebe myslela, že viem toho mnoho. A zistila som, že neviem nič. Takže v Smolníku 66 hodín sa volá ten festival. Hej, hádaj prečo. Je to taký multižánrový, hej. 66 hodín a je to multižánrový festival. Uh-huh. Povedzme o ňom niečo, veď mňa to zaujíma. Je tam čo je? Hudba, divadlo, astronómia? Hudba, nejaké diskusie, klasický festival. A je to vlastne stará tabaková továreň a stanuje sa napríklad vo veľkých interiéroch. Neblázni. Čiže si vo veľkých interiéroch, ale ty si tam dáš stan? Dá si tam stan a ešte máš výhľad do vnútrobloku. Ale potom proste nepozorujete hviezdy, keď ste vo veľkých interiéroch. To sme robili na kopci vedľa, pri dedine asi 10 minút odtiaľ. Tak to je skvelé. No ale ty okrem toho vo svojom živote čo ešte robíš? To ma zaujíma. Asi 42 tisíc vecí. Takže... Robíš stand-up? Robím stand-up. Aha. Copywritera, scenaristu, editujem knihy. Čiže ešte taký renesančný človek, nie? Polyhistor. A čo najviac z toho ťa baví? No, vieš to takto povedať? Vtipy, určite. Čiže by si sa chcel živiť iba tým? No ideálne. Myslím, že je tam potenciál. Vtipmi, hej? Ale hej, a vtipmi, tak celý život viem nič iné iba písať, tak píšem a opravujem ľuďom chyby.
a dávajú mi za to peniaze už aj. Čiže aj diktáty opravuješ v školách a tak? Či tam ešte nie si? Raz sme mali na vysokej písomku z nejakej literatúry a ja som proste nevedel, lebo taký som. Tak som sa spýtal tej učiteľky, že možno mám opraviť tie prvácké diktáty, že ja sa nudím. A nedovolila. Nedovolila. Nevadí. Ako vyzerá tvoj bežný deň? Uf. Ty, Janka, ty veľmi rôzne. Páliš otázky. Keďže... Cítim potenciál. Keďže nemám daily job, tak je to také rôzne, že idem tam, kde ma zavolajú. Tak teraz dneska som mal o 8. stretnutie, o 9. som tu. Ty si mal o 8. stretnutie? Yes. A chodíš aj tam, kde ťa nezavolajú napríklad? Že si tak akože vymyslíš, že dnes idem tam? Kde ma nevlastne? Kde napríklad? Neviem, to ma zaujíma. Chodím len tam, kde ma pozvú, to je také výhodnejšie. Že sa to je taký lepší tak vibe tam je. Taký obľúbenejší v kolektíve. Á, ten tu má byť, je to OK. Leni, sme v strede našej relácie. Čože? Áno, vidíš, to takto nám to tu odsejpa a prechádzame k prvej pozitívnej téme. Chodíš tam, kde ťa nevolajú? Lenka, otázky sú rôzne. Ale vieš... Čo ty a ľudia, ktorí ťa nemajú radi? Vieme, kedy zase nebude koniec sveta. Yes. Počuli ste o asteroide Apophis? Alebo Apophis? To je tvoja téma. 15 rokov dozadu. Aha. Je široký asi 340 metrov. To dosť. A očakáva sa, že 13. apríla, vieš, koľký rok? Tento? 2029. Ja bezpečne vráti, preletí blízko Zeme. Blízko v kontexte vesmírnych telies, teda 31 860 kilometrov. Koľko to je? Čakaj, počkaj, Lenka. Od povrchu našej planéty. Veď niekto nám to prekladá. Ako si to je desatina vzdialenosti Zeme a Mesiaca. Prekladať nám to máš. Nevysvetľovať ešte horšie. Jak to je? Máš Zem, to je Mesiac. No. A takto blízko bude asi. Oho, iba desatina vzdialenosti. Videli ste to, že takto blízko. Tu máš Zem, tu máš Mesiac. Tu to bude niekde. No nie to, nie to. Bude to najbližšie priblíženie asteroidu podobnej veľkosti k Zemi, o ktorej vedci vopred vedia. A to sa číta Apophis či Apophis? Apophis asi tam je PH? Apophis. Apophis. Je klasifikovaný ako asteroid typu S, alebo teda kamenného typu, ktorý pozostáva zo skalnatých materiálov a z zmesi kovov. Radarové snímky naznačujú, že vyzerá trochu ako... Typnite, Zemiak? Ako čo? Nie, ja by som ako ceruzka. Ako arašid. Arašid, Burák. Buráčik. Oveľa viac sa o ňom dozvieme, keď sa k nám v roku 2029 priblíži. Počas svojho blízkeho preletu bude Apophis viditeľný pre pozorovateľov na východnej pologuli, dokonca aj bez pomoci teleskopu či ďalekohľadu. Čiže východnej. Čiže v Prešove asi, nie? To. Ja viem, to, že alebo je východná pologuľa. Viem, že to nie je len Prešov. Poďme, spýtaj sa. Neviem, prečo na východnej? Východnej. A to tak krátko bude prelietať? Asi áno. A ktorá je východná? Aj, máme tu múdreho človeka, ale nevidíš, že zrazu naše správy nie sú až tak v poriadku. Bol objavený v roku 2004, kedy ho odborníci označili ako jeden z najnebezpečnejších asteroidov a rašidov, ktorí by mohli zasiahnuť Zem. Keď v roku 2021 prelietal okolo Zeme a nenastal koniec sveta, astronómovia to využili ako príležitosť na spresnenie odhadu jeho obežnej dráhy okolo Slnka. Vďaka tomuto výskumu vyhlásili, že Apophis nás neohrozí ešte ďalších 100 rokov. Môžeme si vydýchnuť, ale zároveň by sme tento vesmírny kameň nemali stratiť z hľadáčika. Dostal totiž meno po... Viete po čom? No po kom. Nejaký boh nejakého zlého. Ale možno, že aj po čom? Démonskom hadovi, ktorý zosobňoval zlo a chaos v starovekej egyptskej mytológii. A vedci nám tým zrejme chceli niečo naznačiť. Že zlo a chaos. Vieš, ako sa volajú mesiace Marsu? Mesiace Marsu? Tiež vyzerajú jak také šutre. Phobos a Deimos. Deimos. Strach a hrôza. Las Vegas. Strašne dobrý film. Máš ho rád? Milujem to. Videl som to veľakrát. Strach a hnus inak to je. Tak zase sme sa veľmi dlho porozprávali o tejto téme a máme tu... Počúvaj, je to nebezpečné. It's a bad country. Takéto asteroidy sú nebezpečné, že naozaj, že... Lebo vieš, my, čo sme takí laici a počúvame také správy, že človek by sa možno tak aj prestrašil. Ale potom je tu odborná obec, ktorá nám mnoho vecí vysvetlí, že sa možno až tak nemusíme báť. Tak čo, máme sa báť? Máme to vieme odkloniť tieto letiace alebo telesa? Alebo tu nastane Armagedon. Don't wanna close my eyes. No vieš čo, nám sa podarilo ťuknúť do jedného asteroidu minulý rok, tuším. Ako? My sme, nejaká autohavarka? My sme, tuším, naviedli sondu do dvojice asteroidov, ťukli sme do jedného a
Hej, jeden sme vychylili, tuším, ak sa nemýlim. Ale ako Zem, alebo ako no, kto? No, poslali sme tam sondu, ktorá ťukla do asteroida a vychylila ho... Jasné, však Zem nevieme vychyliť. Vychylila ho z dráhy. Ja som si predstavila, že my sme popracovali tak na Zemi, že Zem... Hej, tak sme všetci natiahli ruky, vieš. A ťuká! To ešte nevieme. Ale hej, už vieme ťuknúť do asteroidu z diaľky, čo je dosť úspech. Je to prevratné, nie? Lebo však keby... A myslíš si, že sa môže niekedy stať? Môže. Pamätáš si dinosaury? Počúvaj, presne som sa stopla. Neviem, či si to všimol uprostred otázky, preto som si spomínala na dinosaurov a spomínala som si, áno, môže sa to stať. A je to v pohode zasahovať takto do takýchto vecí? Akože odklonovať? A prečo nie? Ja neviem, že či to nemôže, akože... Že, a čo, vieš, máme sa nechať skantriť? Ja, počúvaj, to je iba otázka. Ja... ja čokoľvek môžeš ja, urobiť, na mňa, urobíš, tak sa vidíš. Udeje, vieš. Je v pohode točiť podcast a dávať ho ľuďom. Môžeš to urobiť, alebo nie. Vieš. Takže fajn. Vždy máš možnosť. Tak okej. Okay. Ak môžeme odkloniť asteroid a nezabiť Zemegulu, tak som za. A počúvaj, ešte to ma tak zaujíma, že čo so všetkým tým vesmírnym odpadom, ktorý tam vypúšťame no, do vesmíru? To sa tiež rieši. A zatiaľ to nie je nejak vyriešené. Riešia sa nejaké projekty, že budú to chytať do nejakých sietí, alebo tiež ťukať do toho, aby to padlo dole atmosférou, ale máme o tom jednu časť slnečnej zostavy. Mm-hmm. Volá sa to Kesslerov syndrom. A no, je to bordelu toľko, že ono sa to furt do seba naráža a tie menšie časti narážajú do menších častí a je to také husté, že... Dobre, a teraz ešte ti položím otázku, ktorá mňa mimoriadne zaujíma. Ty veríš na mimozemšťanov? Či verím? Alebo že či si myslíš, že môžu sú? Môžu existovať. Môžu? Môžu. Nemusia byť takí ako my. Môžu... Byť ako kto? No ako Meryl Streep? Ona je alien? Ja si myslím, že... totiž to myslím, že sú takí nejakí ľudia na našej zemi, ktorí sú proste buď nadmieru talentovaní, alebo proste nadmieru v niečom. A ja si stále myslím, že oni nemôžu byť proste ľudia, že sú to takí ufonci, ktorí proste prišli. To je moja jedna z takých konšpiračných vnútorných teórií, ktoré... Mopsliky, presne tak. Mopsliky by som zakázal zákonom. Prečo? Veď to sú úplne mimozemšťania. Ja mám také pravidlo, že keď sa pozrieš na psa, nemalo by ti prísť ľúto. A tebe je ľúto mopslíkov, a však oni sú úplne zlatí. Však to sa zadýcha, keď dýcha. To nie je správne. No dobre, počúvaj ma. Teraz ma už zaujíma seriózna vec. Dobre, nemám sa, keď ti kladiem príliš veľa otázok, povedz mi. Však som na rozhovore, no, tak čo mám očakávať? Veď máme taký eklektický rozhovor. Hovorím, áno, my proste nechá... Nevadí, veď musia byť proste stále v strehu, ja tomu rozumiem, ale chcem sa teraz dostať k tvojej kariére v silných rečiach. Hovorím správne, že si v silných rečiach, nie som úplne mimo. Ako si sa tam vôbec dostal? Ja viem, že túto otázku dostávate stále asi predpokladom ako stand-up komici. Ale že či ťa to stále baví a že či si myslíš, že ľudia potrebujú humor a že či humor lieči a čo si vlastne myslíš celkovo o humore a sebe a humor versus ľud. Áno, áno, áno. Prosím o komplexnejšie otázky, odpovede a po prípade rozvité vety. Ja som kedysi mal taký blog, ktorý sa volal Utrpenie mladého hejtera. Uh-huh. A som ho anonymne písal, no. To už bude 10 rokov oslavovať. Uh-huh. A napísal mi Jano Gorduliš, že sa mu to páčilo, blablabla, že by mi dal robotu, ale teraz nemá. Ale že keď bude mať, tak sa ozve. Uh-huh. A sa ozval. Fakt? Hej, a keď začal robiť ťažký týždeň, tak ja som bol jeden z prvých scenáristov. Uh-huh. A na nejakom natáčaní sa ma opýtal, že nechceš si skúsiť ten stand-up? A ja, že keď už sa ma to pýta on, vieš, videl som to zúfalstvo v jeho očiach, že áno, potrebuje komikov poriadnych. Tak som išiel do toho a drží ma to doteraz. Ale vtedy vás bolo koľko v silných rečiach? To ešte nebolo taká veľká skupina. Málo, akože... Ja neviem, do 10 možno. Vtedy akurát, neviem, už pol roka bol Lužina. A my sme tam nabehli ja a potom asi nejak o pol roka tam nabehol Trendy, Mako, Citrón, takže to bol také... Čiže ty si jeden z prvých? Nie, vôbec. Ja som tam čo, 2016, tuším 17 som začal vystupovať. A, okej. Okay. Šovka je od 2009. No a nedá sa živiť stand-upom? Dá sa, však. Poznáš Citróna, poznáš Simonu. Tak ale až keď si akože úplne takto, že máš... Ale teraz už mi asi robí, že väčšinu príjmov mesačných. Podľa mňa to je taká ako s herectvom, vieš, že od istého momentu sa tým podľa mňa proste živiť dá, ale pokiaľ sa do toho momentu dostaneš, tak musíš robiť 40 vecí. Strašne veľa, ale je pravda, že obdobných alebo podobných, je pravda, hej, že možno niekto robí ako keby aj iné, ešte úplne iné. No však robil som v reklamkách. Úplne, no veď. Úplne iné, potom som robil na polovičný uväzok, aj to už bolo veľa. No a teraz máme takú ťažšiu otázku. No. Čo si myslíš o situácii na Slovensku?
Že je to smutné. Hej? Ďalej. Tak, tak, hej? Hej? Dokážeš v tom celom marazme nachádzať proste ešte humor? Že dokážeš proste nadhľad a pouznieť sa na to? Alebo, musíš. Alebo skôr to proste tak intenzívnejšie do smutku prežívaš? Nie, akože nie som z toho extrémne smutný. Vždy sa dá odísť. Mm-hmm. Že si pripúšťaš túto možnosť? Je na stole. Keď ešte ministri chodia k extrémistom, oné sa rozprávať takto priateľsky, tak je to také. Mm-hmm. Ale humor je tu na to, aby mal nadhľad. Mm-hmm. Takže kým môžem na nich nadávať na pódiu a neprídu policajti, tak je to OK. A robievaš to? Jasné, rád. Okay. To je ináč fajn, že keď neprídu policajti, tak... No ako sa ty odreaguješ, aby si sa presne nejak dostal z tohto marazmu politického? Čo napríklad doma robíš? To nás naozaj zaujíma. Gamblím. A gamblíš? Hrám poker, keď mám čas. Ako online? Či ideš do kasína sadby? Sám si sebo. Po večeroch nie, lebo nemám toľko času, tak možno raz za mesiac sa mi podarí. Čo ráno tam ideš o 8? To bolo to stretnutie dnes tvoje o 8? Si za gamblí. To bola redaktorská práca, hej. Nie, však večer sú turnaje od nejakých 7 do rána, takže nemám veľmi čas tam chodiť. Čakáte, kde chodíš aj súťažne? Však a čo si myslíš, že to hrám pre srandu? Pre srandu králikov? No ja som myslela, že jak karty, keď Kenta hráš, alebo také niečo. No hej, ale o peňažky. Cipana. Táto ja som nevedela. Tá hej. A odkiaľ si? Z Košicoch. A ty si východňa. Hej. A ty si? Z Kadziši. Z Prešova. No cibola. To neskače, to je koňar. Áno, Lenka je zo Žiaru nad Hronom, aby sme nezabudli. Nevadí. Nehaj, nezaparám do tejto východňarskej skladačky, ale pozeráš aj Rúžu pre nevestu, povedz to. Áno, na to som naražala. Mile, to je ako pozerať poker, vieš. To sleduješ, ako sa tvária tí ľudia a čo robia a dávaš si to dohromady a je to vynikajúce. Ale to je totálne úplne iný vesmír, nie? Neviem, či úplne iný, tak len proste je to mimo našej bubliny a je to skoncentrované na jednom mieste, je to vynikajúce. Ale ja si myslím, že je úplne v poriadku pozrieť takéto veci a presne, ako si povedala, vystúpiť z bubliny a robiť si, aby proste otvorený podľa mňa všelijakým bodka. Šmej. Vieš sa naučiť veľa. Presne. Ja milujem Rúžu pre nevestu. Pozorovaním ľudí. No. A hlavne otvorene k ním podľa mňa pristupovať. Lebo nebudem vám klamať, keď sme boli pri téme východňari. Prvýkrát v histórii svojho života v Bratislave som mala nandáno, že som z východu prvýkrát. Nebudem to rozoberať, ale prvýkrát naozaj. Tak. Ja som si fakt myslela, aj som to už mnohokrát povedala, že si myslím, že... Prepáčte. Ja už som si myslela mnohokrát, že tento stereotyp už je ako pase, ale zase ma niekto vyrušil a prekvapil. Myslím, že bol z Bratislavy. Nebudem to rozmazávať ani pri akej príležitosti. Tak takto si to nakorenila. Poďme ho zverejniť vo vedo. Keď ja sa zadrnem. Ne, iba som si myslela, že je to fuč, tak iba by som chcela apelovať na to, aby to bolo fuč, lebo je to úplne zbytočné. A prečo ti to vyčítali, si zaťahovala? Podľa mňa určite. Však ako ja sa nehambím, že si sem tam zatiahnem. Why not? Podľa mňa je to krásne. Presne sa o tom. A hneď potom som sa o tom rozprávala s niekým, že vlastne je to úplne, ja to tak vnímam, hrozne pekné, keď niekto, ja neviem, že ideš do reštaurácie alebo niekde proste niekoho stretneš, alebo sa s ním dáš do kontaktu a hneď proste počuješ a opýtaš sa, odkiaľ si, a on povie o z Banskej Bystrice, alebo o z Liptova, alebo o presne z Košic. A mne sa to strašne práve, že páči. Ako keby sme všetci mali rozprávať úplne jak... Turisti. Umieram. Druhá téma. Veľkosť nie je všetko, ale dokáže prekvapiť. Je tmavomodrá, má priemer ako golfová loptička a váži 10-krát viac ako obvykle. Reč je o gigantickej čučoriedke, ktorú dopestovali v Austrálii ešte v novembri minulého roku. To je super. Určite sa o nej dosť hovorilo už vtedy, ale do svetového spravodajstva sa dostala až pred pár dňami, keď ju oficiálne uznali za najťažšiu čučoriedku na svete a zapísali ju do Guinnessovej knihy rekordov. Keď sme ju položili na váhu, bol som trochu šokovaný. Priznal sa Brad Hawking, vedúci sekcie čučoriedok v Corindy, v Novom Južnom Walese. To chcem robiť, sekcia čučoriedok. Cool, Kovalčíková sekcia. Plot, ktorý Hawking dopestoval, váži 20,5 gramu a je široký 3,9 cm. Čo si? Bežná veľkosť je iba 0,5 cm. Prepáč, ja som fakt asi mimo. Ja som si predstavila úplne nejakú... Kotekvicu? Sme v tomto rozmedzi. Aha, sme v tomto rozmedzi. Si predstavila veľkú čučoriedku takú. Takúto, normálne, že...
Teraz je zmrazená, ale majiteľ uvažuje, že si ju nechá zaliať do živice a zarámovanú si ju zavesí na stenu. To sú life goals, ty kokos. A si predstav, že príde niekto doma a povie, že ako máte fajnú slivku, vieš, že... Hey, a ty, že no. Uražka čučoriedky. Fakt som si predstavila väčší, ale však je to asi krásny úspech. Čo by ste robili, kebyže nájdete takú veľkú čučoriedku? Ja až takúto? Takú obrovskú, že k tekvica. Povedala by som si, že je geneticky modifikovaná. Neskočila by si do nej. Ale to má hrubú, pevnú kožu. Nekompromisnú kožu. Šupku, pardon. Neuprosnú. No? Nemá. No keby bola veľká tá čučoriedka, tak ako sme naznačili, že je to taká, predpokladám, že aj ten obal by bol tvrdší. Ale však práve, že to je naopak s čučoriedkami, že čím väčšia je čučoriedka, tým je to mekšie. Len je to, odkedy také pravidlo existuje na svete, že... Lebo si ty vypestoval? Ja každé ráno jem čučoriedky a viem to, že keď si ich dávam do kaše, áno, tak čím väčšia, tým je mekšia. Aha, takže ty ešte kaše, o ktorých som tu hovorila. Tak fajne, dozrela, nie? Teda nie je to. Mám ešte jednu dobrú správu na záver. Dobrá správa je, že za čučoriedkami nemusíme cestovať do Austrálie ani do Kanady. Na Slovensku je niekoľko fariem, ktoré ponúkajú samozber a v auguste sa v Telgárte koná tradičný čučoriedkový deň. Ježiš, to máme pekne, že sme to takto prepojili, že ak to máme na Slovensku, nie? Že môžeme ísť do Telgártu a tak. To je veľmi pekná relácia. Viadukt, či jak sa to volá? Rád cestuješ po Slovensku za čučoriedkami? Takto som ešte necestoval. Mm-hmm. Za ovocím. Nešiel si na nejaké samozbery, lebo je to podľa mňa stále modernejšie a modernejšie. Raz som sadil vinič niekde v Modre. Mm-hmm. U kamoša na... Sadil? No, pomáhali sme sadiť také maličké. O. No. Už je z toho aj víno, tuším, a neviem, či som z neho pil. Takže to je tvoja jediná... Včera určite nie. Včera boli v stekle psi. Je tvoja jediná ovocinárska cesta, áno? Moja ovocinárska cesta sú pálenky domáce. Aha, máš rád domáce pálenky? Mhm. Keď sa ma niekde spýtajú, že čo si dám, tak sa spýtam, či majú domácu. Fakt? No, jasne, však. Tomto kúpiť si môžem barsčo, vieš. Toto... Ale rozumiem tomu, ja teda nechcem rozhodne propagovať alkohol ani nič, ale presne, keď sme sa rozprávali aj o tej rozmanitosti regiónov a o tých akcentoch a prízvukoch, tak jeden podľa mňa je tiež fajn, že keď ješ niekde na skončím to, lebo je to vlastne absolútna propagácia slovenského alkoholizmu, takže koniec. Ale rozumiem. Stating the obvious. Ja. Mňa ešte zaujímajú tí mimozemšťania. Ja aj, že či verím... Aká je pravdepodobnosť, že teda, že tu nie sme sami? Existuje taká Drakeová rovnica, do ktorej naháďaš premenné a ti vyhodí, že podľa toho, že ako je planéta vzdialená od svojej materskej hviezdy a tak ďalej a tak ďalej. Som za to, že určite asi existuje nejaký život aj mimo nás, ale nemusí byť taký inteligentný, ako sme my, alebo nemusí byť zložený z takých prvkov, ako sme my. Uh-huh. A čo by si povedal, kebyže stretneš mimozemšťana, ktorý vie komunikovať? Tak serus. Poznáš poker? Počúvate, časový raj je neúprostná. Ja by som len chcela povedať, toto vychádza už po voľbách? Áno. Takže my tu tak žijeme v sladkej zatiaľ nevedomosti. A tak len prvé kolo zatiaľ, hej? Prvé kolo, ale však prieskumy sú všeli, aké to ma tiež celkom fascinuje. Pôjdeš voliť? Teda volil si? Áno. Dobre. Keď mi príde preukaz, tak hej. Myslíš si, že to... ti neprišiel? Nepozeral som schránku. Tak si ju pozri. Dlhšie. Pozeral si schránku, lebo vieš, už to je v nej. Ale v druhom kole budeme vystupovať v Košiciach, tak to si odbehneme. Ako budete vystupovať v druhom kole v Košiciach? Keď bude druhé kolo volieb, tak máme vystúpenie v Košiciach, odkiaľ som a mám tam trvalý pobyt. Že počas, rozumiem. Yes. Ej, okej. Myslíš si, že je dôležité voliť, že je to vážna vec? Nemáme toľko času. Ale máme, to nie je až taká neúprostná. To je v pohode. Dobre, tak nič. Myslím si, že... Koketujem s myšlienkami anarchokapitalizmu. Anarchokapitalizmu? Jesus. No povedz. Ak nemáme toľko čas. Však iba povedz rýchlo, máš 3 minúty. Páči sa mi myšlienka voliť nohami a nie rukami. To znamená, že keď sa ti nepáči v krajine a sa k tebe nesprávajú dobre, máš možnosť odísť do inej krajiny. Nemusíš plakať, že tu je na hovno, keď máš 200 krajín. A kam by si odišiel, kebyže odchádzaš? Mám v Prahe veľa kamošov. Napríklad. A rozumejú mi tam. Teda, všeobecne ľudia, môjmu jazyku. No jasné, lebo však sme príbuzné reči, hej, tak si to myslel. Áno, hej. A kebyže ideš úplne niekde inde, deti nerozumejú, čo by to bolo? Paraguaj. A to si teraz vymyslel, podľa úplne. Mňa. Nie, vieš čo? Títo slovenskí anarchokapitalisti, crypto guys, tak ti vedia vybaviť trvalý pobyt, ale rezidenciu v Paraguaji za nejaké bitcoiny.
A máš bitcoiny? Investoval si? Mám zo pár maličko. A no a tam si vybavíš rezidenciu a ak nebývaš nikde pol roka, tak nemusíš nikde odvádzať dane. No to som sa chcela opýtať, ne v čistom závese, lebo presne keď ja som si v hlave masírovala túto myšlienku, že čo, že presne však je to najďalej od Európy a od veľkých konfliktov, napríklad je tam teplo. Aha. Ale mňa to zaujímalo, že aký zmysel má vlastne odísť z krajiny, keď bez tak vlastne tu máš trvalý pobyt a musíš tu zrušíš. Aha, to sa všetko sa dá v dnešnej dobe, hej? Úplne všetko sa dá. Keď sa veľmi snažíš, tak je babreš so systémom, jak chceš. A touto myšlienkou by som ukončila túto skvelú mimózu. Ďakujem veľmi pekne, že ste si nás zapli. Bola to taká podľa mňa mierne neštandardná mimóza, kde sme sa čosi dozvedeli aj to o mimóze. Štandardná. Ďakujem pekne. Aj o mimozemšťanoch, aj o anarchokapitalizme. Kapitalizme? Teším sa na komentárov sekciu. No a my vám ďakujeme, že nás počúvate, pozeráte, čítate. Počúvate, pozeráte, čítate. To sa dá čítať. No ako predplatíte si aktuality. Lení, povedz ešte raz ten záver. Ďakujeme, že nás pozeráte, počúvate, čítate, predplatíte si aktuality navyše, pretože aj vďaka tomu sa môžeme prinášať takýchto hostí, ako bol dnes Majo Psár. Pozerajte Slnečnú zostavu. A pozerajte Slnečnú zostavu. Aj všetko. A choďte na stand-upy a divadelné predstavenia. Presne tak, aj filmy sú dobré. Podporujte kultúru, lebo čo chvíľa nebude. Presne. Nemám bordel v očiach, alebo dačo. Môžeme ísť na to? Drp! A sekundy nám behajú. Počúvajte, čo musím povedať. Krásna správa mi prišla na Instagrame. To okrem mnohých nepekných správ, hejtov, ktoré chodia, mi prišla super správa, že kdybych byl pstruh, co by si se mnou delala? Ja dúfam, že tam bude kopec zahraničných slov. Lebo to Lenke ide. Dobre. Máš to foneticky prepísané, jak Šimkovičo? Čo? Hej. Hej, no a čo? Hej. Veď to si ktokoľvek môže kedykoľvek zapnúť, to je na tomto najkrajšie, neverím. Skúsiš to zapnúť teraz? Nie. Kdybych byl pstruh. A to ťa akože balil, alebo že? Ja neviem, čo to bolo, mňa to proste úplne zaujalo. Neviem, že tretí deň na to otázku rozmýšľam. Normálne ma to pstružilo. No, vtedy to pstružilo na stoličke, jasné. Ja si iba vyriešim kuriéra, môžem rýchlo? Nechajte ma na pokoji. Natáčam podcast. Prepašte. Yes. Už? Kde sme? Ďakujem. Takže mopslíky. Ja.